Správy televízie Severka. Na žilinských plážových ihriskách Extreme Parku na vodnom diele zorganizoval v sobotu rugby klub Žilina Bears prvý medzinárodný turnaj v plážovom rugby na Slovensku. Žilinské medvede vznikli koncom roka 2011 a od roku 2012 hrajú Slovenskú ligu v rugby sedmičke. Majú 20 členov a ich priemerný vek je 25 rokov. Dali sme sa do organizovania, aby sme trochu spropagovali rugby ako takové a prihlásilo sa 6 tímov, nakoniec príde len 5 a jeden tím sa ospravedlnil. A príde majster Slovenska, Slovan Bratislava. A potom príde vicemajster Spartak Trnava, potom prídu chlapci z Čech, RC Olomouc a ešte také zoskupenie českých a slovenských hráčov, ktoré si vraví Belasi Tobogan. Plážové rugby, určite výnimky v pravidlách, nie sú tam raky, pardon, nie sú tam líny, auty, lopta sa nekopé a bodovanie je tiež ináč, za položenie peťky je iba jeden bod. Ihrisko je menšie, má minimálne 31 metrov na dĺžku a 25 na šírku s koncovými zónami 3 metre. Trénerom žilinských medveďov je bývalý hráč klubu Min Mačin z Kene. Som v Žiline kvôli tomu, že milujem rugby a kvôli Žilina Bears. Myslím, že to bola taká všeobecná zhoda hráčov, že budem ja trénerom. Predtým, ako som sem mal prísť, som pozeral, či niekde blízko Čadce nefunguje nejaký rugbyový tím, kde by som mohol hrávať. Takže bol som šťastný, keď som našiel Žilina Bears Rugby Club. Na Facebooku som odpísal a hrám za tým. Medzi hráčmi Žilina Bears je viacero talentov. A myslí si, že keď budú brať tú hru vážnejšie, tak budú môcť urobiť aj dobré výsledky. Slovenskú ligu hrá 6 tímov. Na druhom mieste v minulej sezóne sa umiestnil Spartak Trnava. No, náš klub skončil v slovenskej sedmičkovej lige na druhom mieste. Od novej sezóny budeme pôsobiť v tretej rakúskej lige. Bude to Liga Dolného Rakúska, kde hrá aj Břeclav a pravdepodobne budú 3 alebo 2 rakúske týmy. Rugby v Trnave funguje od roku 2009, keď to založila partia nadšencov okolo Petra Bolu. Je nás už viac ako 15, dovolil by som si povedať 18 možno pravidelných hráčov, ktorí sa zúčastňujú tréningov. Tak my sme vlastne prijeli z Olomouce, je tam vlastne mužstvo Rugby klub Olomouc, už má nejakou 60-letou historii. V podstate kluci, co sme ten kap sem prijeli na tady ten turnaj v touch rugby, nebo vlastne v rugby na pláži, tak vlastne sme tvoření z A týmu z Olomouckého. My vlastně hrajeme v Čechách první ligu, je to vlastně druhá nejvyšší soutěž. V Olomouci vlastně máme veškeré kategorie, jak od žáků, kadety, juniory, tak i muže. A v podstatě i nějak veteráni, že nějak starší páni se zapojují a taky hrají. Na Slovensku je len fakt zo pár týmů, nějakých 7, keď to dobře rátám. A všetci jsme jako velká jedna rodina, tam se všetci poznáme a o tom to je. Na slovenské pomery možno netradičný šport pochádzajúci z Anglicka má taktiež svoje miesto medzi mnohými inými domácimi ligami či extraligami. Od roku 2010 sa začala hrať Slovenská liga v sedmičkovom rugby, teda v rugby, ktoré je menej náročný na počet hráčov a takisto je zaradené medzi olympijské športy. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.